je veľmi dôležitý, alebo najdôležitejší a nemôžeš slúžiť bez toho, keď nemáš dobrý charakter. Čiže charakter je dôležitejší než služba. Môžeš na to povedať amen? Amen. Takže musíme si uvedomiť, že Boh najprv formuje vnútro a potom ťa posiela do služby. Najprv vnútro formuje. Čiže, čo je charakter? Charakter je to, kým si. Kto si? Kým si? Keď sa nikto nepozerá. Когда тут никто натыкал, подасал tu, ty no charakteris. Čiže to je charakter. Kým si, keď ťa nikto nepozerá. Vieš, lebo prídeš do zboru, ale tam môžeš byť iný. A koľkokrát hovoria pastori, že nehrajme nejaké, zo seba nerobme to, čo nie sme, alebo niektorí zo seba robia veriaci, že sú herci. Chápeš, že pretvárne, lebo herec, keď ide, tak musí robiť sa takým, akú má úlohu, hej? Čiže rolu, ale v podstate charakter je to, kým si doma. Ako žiješ doma. Takže charakter nie je dar, nie je to talent, nie je to pozícia, ale je to vnútorný postoj tvojho srdca. Je to vnútorný postoj tvojho srdca. A hovorí 1. Samuelova 16:7. Dobre, čo mám dobre? Ale Hospodin řekl Samuelovi, nehľad na jeho peknú tvár a na výšku jeho postavy, lebo som ho zavrhol, lebo ja nehľadím na to, na čo hľadí človek, pretože človek hľadí na to, čo je pred očami, ale Hospodin hľadí na srdce. Amen. Čiže poznáme tento príbeh a keď Boh posiela proroka Samuela a jednoducho od Davida boli vysokí mladí mužovia, silní, krásni a myslel si, že to sú oni od Boha povolaní, lebo David mal veľa bratov. Ale hovorí Boh Samuelovi, nehľaď na postavu, na peknú tvár, na výšku, lebo ja nehľadím na to, čo je pred očami, ale hľadím na to, čo je v srdci. Amen. Čiže tu hovorí o charaktere. Takže charakter, alebo Boh nikdy nezačína službou. Keď sme sa narodili, to znamená, nenarodili sme sa so službou. Narodili sme sa a vyrastali a dôležité je, aby srdce bolo zmenené pred službou. Lebo ja stále hovorím a budem hovoriť, lebo ak človek nemá dobrý charakter, ak človek nemá zmenené srdce a ide do služby, viacej škody urobí ako užitku. Chápete? Čo je dôležité? Prečo dneska druhý pilier tejto témy, tohoto učeníctva je o charaktere. O charaktere. Ani nemusíš poznať Boha, ale existujú ľudia, ktorí majú dobrý charakter. Ktorí ti dokážu poďakovať za maličkosť, ktorí dokážu sa slušne porozprávať a jednoducho vidíš tú inteligenciu, vidíš ten charakter, hovoríš, to sú takí ľudia, keby všetci boli takí. Ale potom máš takí ľudí, ktorí sú agresívni, sprostí, ktorí jednoducho sú a chceš, jednoducho vidíš to už, je taký život, nechceš žiť v takejto spoločnosti. A preto charakter je veľmi dôležité aj v zbore, bratia a sestry, a obzvlášť služobníci. Služobníci, ktorí chcú slúžiť, musia najprv mať zmenený charakter. Prečo Boh formuje vnútro skôr než službu? Takže ďalšia vec. Prebehneme tak rýchlo. Služba bez charakteru ničí človeka. Vy, ktorí si píšete. Za prvé, služba bez charakteru ničí človeka. Za druhé, pomazanie bez charakteru vedie k pádu. Môžeš mať pomazanie? Môžeš mať pomazanie. To znamená, môžeš činiť zázraky. Ja ti poviem, že môžeš na niekoho dať ruky a začne vidieť, začne chodiť. Ale ak nemáš dobrý charakter, ty padneš. Padneš. A vážne, to som prežil aj v mojej službe, to som aj počul od mnohých, videl, že môžeš mať aké pomazanie, ale keď nemáš dobrý charakter, padneš skôr či neskôr. Za tretie, verejný úspech bez vnútorného základu je neudržateľný. Matúš 15:19 píše, lebo zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstva, smilstva, krádeže, krivé svedectvá a rúhania. Počúvajte, bratia a sestry.
Čiže to je srdce, to je charakter. Lebo zo srdca vychádzajú zlé veci, zlé myšlienky, vraždy, cudzolostvo, smilstva, krádeže, krivé svedectvá, rúhania. Čiže vidíme, že najprv musí byť vnútro zmenené. Amen. Najprv musí byť vnútro zmenené. Je veľa svedectiev, že boli niektorí, aj tí, ktorí urobili veľa zlá. Boli alkoholici, boli gambleri, hazarderi, boli aj tí, ktorí jednoducho zabili niekoho, aj vrahovia, sa dokázali zmeniť. Dokázali sa zmeniť. Jeden, ktorý z vás videli film Týka kríž. A ten, ktorý bol ten hlavný, Nick sa volá, Nick, ktorý bol hlavný v tom gangu, keď kázal David Wilkerson, ten sa obrátil. A on možno ešte žije. Ešte žije, už má nejakých 90 rokov. Áno. On chcel prísť tu u nás. A živo? Ale on v zbore. Hej, je v zbore. Ale on ešte žije. Ale on aký mal charakter, keď sa zabíjali, bili sa. A keď ho Boh povolal, zmenil jeho vnútro. Zmenil jeho vnútro. A tým chcem povedať, že naozaj je veľmi dôležité, bratia a sestry, aby naozaj my sme netúžili len po službe. Ja chcem slúžiť, chcem, aby sa pozerali na mňa všetci, že kto som, čo som, ako viem, aký dobrý som. Ty musíš mať zmenený charakter. Vnútro. Lebo ak toto nebudeš mať, budeš robiť problémy. Budeš ubližovať ľuďom. Tvoja reč musí byť iná. Amen. Tvoje správanie musí byť iná. Halelúja. Vítajte v Arhaňovce. Takže, Lesíček, vítajte. OK, takže poukázali sme si na to, že zo srdca vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, cudzolostva, smilstva, krádeže, krivé svedectvá a rúhania. Toto je srdce človeka, ktoré padlo. Bratia a sestry, niektorý je trošku horší, niektorý je menej horší, ale každé jedné srdce je rovnaké. Zo srdca prichádzajú zlé veci, zlé myšlienky, vraždy, cudzolostva a tak ďalej a tak ďalej. A preto vnútro musí byť zmenené. Keď chceš slúžiť, keď chceš byť svetlom okolí, vnútro musí byť zmenené. Amen. Poviem vám niečo, keď som nepoznal Pána, za každým slovom som vulgárne rozprával, nespomeniem tu, ale viete čo, to a tak ďalej. Lebo toto som sa naučil na vojne rok v kuse. Ja som sa prispôsobil tým vojakom, ktorí boli so mnou, a keď si nerozprával takto, tak automaticky si bol slaboch. Ty si musel takto rozprávať. A ja som prišiel domov a som rozprával takto, zle, škaredo, vulgárne. A ja som si myslel, že to je dobré, nič som si z toho nerobil. Ale keď som spoznal Pána Ježiša Krista, on zmenil moju reč. Vnútro zmenil. Chápete? Tu ide o to, že jednoducho Boh mení najprv vnútro. A keď máš zmenené vnútro, vtedy môžeš ísť slúžiť. Amen. A ty nebudeš na škodu, ale na prínos. Amen. A preto buďme opatrní, bratia a sestry, že aby sme jednoducho neurobili chybu. Neurobili chybu. A možno ešte, keď sme my sami ešte v niečom, môžeme sa za to. Lebo nedá sa takto. Nedá sa takto slúžiť. Nedá sa takto ísť ďalej. OK. Takže, Boh formuje najskôr vnútro, než službu. Boh ťa bude posúvať v službe, budeš raz v službe. Samozrejme, ale predtým musíš mať zmenené srdce. Teraz ideme ďalej. Skryté obdobie, alebo Božia škola charakteru. Predtým, než Boh použije človeka, verejne, on ho spracováva v skrytosti. A teraz vám vysvetlím, čo tým myslím. Mojžiš vyrastal kde? V Egypte, v paláci. OK. Potom vieme, že zabil, lebo zastal sa svojich ľudí a musel utiecť. A kde utekol? Na púšti. Na púšť. Koľko tam bol? Super. 40 rokov.
A čo sa tam dialo? 40 rokov Boh ho formoval. Amen. Skrytosti. Nebol medzi svojich Izraelitov. Skrytosti bol niekde v kmeni, kde si aj zobral manželku, ktorá sa volala Cipora. A tam bol v skrytosti a Boh formoval jeho charakter. No teraz vám poviem niečo, bratia, sestry. Žil v paláci, luxus v tej dobe. Samé zlato okolo neho, jedlo, aké chcelo, a odrazu ide na púšť a nemá ani vodu. Nemá čo jesť. A takto žil 40 rokov. A Boh ho, viete, čo robil tam Boh? Pracoval na ňom. Boh ho formoval, pripravoval jeho charakter, menil jeho vnútro, kým ho poslal za faraónom, kým si ho použil. Môžeš na to povedať amen? Amen. Takže, skryté obdobie, ktoré mal Mojžiš, máme aj my. Ale je to Božia škola, ktorá mení tvoj, môj a každého jedného charakter. Takže Mojžiš bol 40 rokov na púšti. Zoberme si Dávida. Dávid. Hovorí Boh Samuelovi, choď a pomáš ty toho Davida. Lenže vtedy bol kráľ Saul. A vieme dobre, že kráľ Saul sa nechcel stať svojho trónu. Kráľ Saul urobil niečo, čo Bohu sa nepáčilo. Nepočul Boha a preto Boh od neho zobral to kráľovstvo. Lenže on si to nechcel priznať. Nechcel dovoliť, aby jeho trón zobral kráľ alebo Dávid. A teraz pozrime sa. Dávid bol prenasledovaný. Je to tak? Amen. Dávid bol prenasledovaný a on bol v jaskyni. On spával v jaskyniach. On stále utekal, skrýval sa. A čo to bolo za obdobie? To bolo obdobie školy charakteru. Tam Boh menil jeho charakter skôr, ako ho postaví za kráľa do služby. Čiže vidíme aj pri Dávidovi, že Boh menil, to bolo obdobie púšti, to bolo obdobie, to bolo v skrytosti, kedy Boh pracoval na Davida. Predtým, ako ho dá do tej pozícii, do tejto služby. Jozef, skôr, ako sa stal druhým najmocnejším pánom v Egypte, Biblia hovorí, že Jozef bol bratmi hodený do studní a potom bol v otroctve v Egypte. A takisto Boh na ňom pracoval. Je to tak? Amen. Čiže Boh na ňom pracoval. To znamená, že tam sa tak pokoril Jozef, že robil sluhu, že robil také veci podriadne, musel počúvať. Niekedy, bratia, sestry, niekedy, možno neviem, aký charakter si mal predtým, aká tvoja bola zmyšľanie, alebo ako to nazvem, povaha, presne, ale keď prichádzaš do zboru a vtedy ťa Boh láme, vtedy teraz si nikoho nepočúval, keď prichádzaš do zboru, začneš počúvať a učiť sa, čo to je poslušnosť, to Boh na teba pracuje. Amen. Boh mení tvoj charakter, pracuje na teba, skôr ako si ťa použije. Ale niekto príde do zboru a ja už chcem zobrať mikrofón do ruky. Ja už chcem jednoducho slúžiť, ale ty ešte musíš mať zmenený charakter. Môžeš mať, aký chceš talent. Napríklad jeho brat Tomáš. Keby prišiel už tu bývať domov na Slovensko a vie hrať dobre, a keby povedal, chcem hrať v zbore, ja by som povedal, nie. Môžeš vedieť, ako chceš hrať. To je dobré, že vieš hrať, ale príď do zboru a počúvaj rok, 2 roky a vtedy uvidí tvoju poslušnosť, tvoj charakter a vtedy môžeš slúžiť, chváliť Boha svoje. Ale čo si myslíš, že to je môj synovec, že hneď, kýdať, paša? Nie. Najprv musíš mať zmenený charakter. Čiže prečo? Za prvé, testujeme tvoju vernosť, za druhé, tvoju poslušnosť a za tretie, spoznávame ťa viac. Aký si? Či ubližuješ ľuďom, či im jednoducho môžeš, jednoducho niekedy niekto môže urážať ľudí a toto nedopustí v zbore. Amen. Aby jeden druhého urážal. Amen. Aby ponížoval. To je zlý charakter. To sme církev. To je zlý charakter. Toto nechci. A preto toto musíš mať zmenené. Ty musíš začať milovať ľudí, keď chceš slúžiť iným. Nedá sa takto slúžiť. Takže, Mojžiš
Boh na ňom pracoval, Božie dielni, čiže Boh na ho pripravoval, pracoval na jeho charaktere, Dávid, Jozef. A teraz sa pozrieme, že Ježiš Kristus, 30 rokov skrytý život. Amen. Romanes, Tranda Berš, Garuda. A keď začal účinkovať verejne? Keď mal 30 rokov. Amen. A do 30 rokov? Nič nepíše o ňom Biblii, ale jedno vec, že keď mal 12 rokov, že išiel do chrámu a že tam bol s učiteľmi a že hľadala ho mama, aj otec, Jozef aj Maria. Chápete? Ale 30 rokov. Bol skrytý. Však on mohol normálne od 18 rokov začal vyučovať, robiť divy sa zraky, ale prečo bol 30 rokov skrytý? Začal fungovať verejne, až keď mal 30 rokov. Ale čo tým chcem, že iba 3 roky slúžil, alebo 3,5, niekto hovorí 3,5 roka, to je jedno, ale keď si niekde skrytý, že neslúžiš, to znamená, že Boh na teba pracuje, že si v Božej dielni. Si v procese, Boh ťa formuje. Nehnevaj sa, nemá napíravanú na zbor, má na to nič. My to som zbytočnou, nie si zbytočný. Čo si myslíš, že služba je viac ako to, že si dieťa Božie? Tvoja identita je v tom, že si dieťa Božie, a nie v tom, že slúžiš. Ale to som kázal minule, vyučovanie. Ospravedlenie teda. Halelujá, takže keď Pán Ježiš Kristus bol na púšti, to nebolo za trest. Chápete? To nebol trest. Keď Pán Ježiš bol na púšti, je to miesto, kde ťa Boh formuje, pripravuje. Každý jeden učeník, každý jeden prechádza obdobím skrytosti alebo púšťou, kde nie je žiadny potlesk, kde nie je žiadna pozícia, kde Boh skúša tvoju vernosť, tvoju poslušnosť, pokoru. Wow! Mnohým sa nepáči takýto zbor, kde nie je potlesk. Dneska vodcovia, pastori chcú len, aby ho chválili, aby mu tlieskali. Jamaro, pastori, Rekfeder. A už keď ide niekde, že keď mu netlieskajú, že kde ho nechvália, už sa mu nepáči. To je komédia. Ježišovi nie každý tlieskal. Tak je. Mnohí ho prenasledovali, naháňali. Ale, dobre, čiže každý jeden učeník prejde obdobím skrytosti. A vieš, prečo niekedy prejdeš na púšť? Niekedy sa dostaneš do dielní Pánovej? Lebo Boh vidí, že tvoj charakter ešte nie je dobrý. A chce meniť. To nie je trest, ešte raz opakujem. Že keď neslúžiš, a možno si slúžil, alebo možno ešte, že ešte si neslúžil a chceš slúžiť, ale ešte nie je ten čas. Nehovor si, Boh, čo ja tam pôjdem? Čo to ja tam budem? Som zbytočný, nie si zbytočný. Boh na tebe pracuje, formuje ťa. Skôr ako ťa dá do niečoho. Takže musíme mať zmenený charakter predtým, ako pôjdeme do služby. OK. Teraz si ukážeme na niečo. Hlavné oblasti, kde Boh formuje charakter. Hlavné oblasti, keď Jakub 4.6. Ale dáva väčšiu milosť, preto hovorí písmo, Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Čiže pokora. Hlavná oblasť, kde Boh formuje tvoj charakter, je v pokore. Ďalší, Filipánom 2.3. Nerobia z ničoho zo sváru ani z marnej chvály, ale v pokore majte jeden druhý za vyšších od seba. Amen. Takže zase vidíme pokora. Čiže prvá vec, kde Boh formuje, hlavná oblasť v tvojom, mojom, v každom jednom živote, je pokora. Čiže keď Boh vidí tam pýchu, Boh chce, aby si bol premenený, aby si neslúžil, aby si nechodil za Bohom zo pýchy, ale z pokory. A preto, keď hovorí, nerobia z ničoho zo sváru ani z marnej chvály, ale mnohí to robia.
Mnohí to robia. Z márnej chvály. Zo sváru. Sváru. Romanes? Svár je hádka. Z hádky. Nerobte nič zo svárov, z hádky, ani z márnej chvály, ale pokore majte jeden druhý za vyšší od seba. Takže prvá oblasť, kde Boh mení tvoj, môj a každého jedného charakter služobníka, je pokora. Halleluja. Džanes tu te podriadinou. Vieš sa podriadiť. To je stav pokory. Amen. Či ty sa vieš podriadiť? Vieš sa podriadiť? Hej, viem. A teraz sa pýtam niečo iné. Vieš prijať napomenutie? Amen. Nehľadaj svoju slávu? Ak vieš prijať napomenutie, ak vieš sa podriadiť, to je znak pokory. To je dobrá cesta. Ale ak toto nezvládaš, ale vybuchneš, hádaš sa, ty potrebuješ ísť do Božej dielne, kde Boh bude pracovať na tvojom charaktere. Amen. Chápete? Ty potrebuješ ísť do Božej dielne. Ak nedokážeš prijať napomenutie, ak nedokážeš sa podriadiť. Za druhé, kde Boh formuje náš charakter. 1. Samuelova. No Samuel riekol, či má Hospodin takú záľubu v zapalných a v iných obetiach bytných, ako aby niekto poslúchal na hlas Hospodinov. Hľa, poslúchať je lepšie ako obetovať a pozorovať na slovo Hospodinové, ako donášať tuk baranov. Druhá vec, kde Boh formuje môj charakter, je poslušnosť. A teraz vám niečo poviem dôležité. Poslúchaš aj vtedy, pastora, aj keď tomu nerozumieš? Romanes. Šune stránkom so prvo pastori ste na Jeruzaleskej. Robíš Božiu voľu, alebo len to, čo ti vyhovuje? Šuné sotero. Čiasta má Hospodin takú záľubu v zapálnych a v iných obetiach bytných, ako keby niekto poslúchal na hlas Hospodinov. Šuné sa. Môžeš mu obetovať, koľko chceš. Môžeš dať 100 000 na zbor, ale môžeš to dať zo svojej pýchy, povýšenia. Ale ako neposlúchaš, Boh nemá záľubu v tom. Amen. Chápete? Tretia oblasť, kde Boh formuje charakter. Matúš 25-21. Navačím. Nechočilo. Matúš 25-21. Jeho Pán mu povedal dobre slovo. Jeho Pán mu povedal dobre slovo, dobrý a verný, a mal si bol verný, a mnohým ťa ustanovím vojnoveľarsky svojho Pána. Čiže malom si bol verný a nad mnohým ťa ustanovím. Žalý pán susvedčil? Amen. OK. Tretia oblasť je vernosť malom. Ako konáš v maličkostiach? Keď máš maličkú službu, možno pre teba nie je veľmi dôležitá, ale maličkú službu máš, ako si verný v tej službe. A Boh ťa chce stanovať predtým, ako budeš držať mikrofón. Mnohí povedali takto,
Predtým, ako som začal slúžiť v slove, som umýval záchody. Predtým, ako som začal slúžiť v slove, som bol pred dverami a som dával iba ruky. Upratoval som stoličky, som poukladával. A to som robil roky. Ale bol som verný v tom. Gejka da veš, Pane Maťo. A jeho pán mu povedal, dobrý sluha, dobrý a verný, nad malým si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím, vojdi do radosti svojho pána. Сам споľahlivo čače zodete kaj тут na týkelníku, kaj na nejníku. To znamená, tretia oblasť, v ktorej ťa chce Boh formovať, je vernosť. Povedz som o vernosť. Vernosť. Za štvrté, príslovie 16.2. Skavky zdrav. Počkej chvíľku. Príslovie 16.2. Nič tu. Všetky cesty človeka sú čistými v jeho očiach, ale ten, kto spytuje duchov, je Hospodin. Čiže čistý motiv. Ako chápeme tomu slovu čistý motiv? Prečo chcem slúžiť? Co ste tam v tej slúžime? Pre Boha alebo pre uznanie? Chápete? Ty musíš mať čistý motiv, že prečo chceš slúžiť. Amen. Sláva. Prečo chceš slúžiť? To je obyčajná maličkosť, ale veľmi dôležitá pre Boha. Že tvoj motiv aký je. Prečo chceš slúžiť? To znamená, keď si ja poviem, napríklad, no tak idem, aby ma videli, ja to zoberiem, túto službu, aby videli všetci, že ja to som dobrý, to už nemáš správny motiv čistý. Ale keď ideš, lebo ty miluješ Boha, miluješ aj ľudí a chceš byť užitočný, a nie preto, aby ťa ľudia chválili, to už je dobrý motiv, správny motiv. Všetky cesty človeka sú čistými v jeho očiach, ale ten, kto spytuje duchov, je Hospodin. To znamená, čo pred Bohom môžeme zakryť? Aj tvoje srdce vidí Boh, Amen. tvoj motiv. Amen. Čiže aj motivy vychádzajú zo svojho srdca. Amen. Takže dáme si otázku. Kde vlastnosti tam v to slúžime? Prečo Bože chcem slúžiť? Aby ma ľudia chválili, aby ma obdivovali? Všude? Alebo chcem slúžiť, lebo ťa milujem Bože, a milujem aj ľudí. Takže to je veľmi dôležitá otázka. Práve peniaľek mačom, keď si motivoval služba, radšej čím pokáňa. Amen. A modli sa, Bože, očisti moje srdce, moje mysle, aby som takto neslúžil. Aby som takto neslúžil. A presne z toho Boh nás chce oslobodiť. Takže ešte raz. Hlavné oblasti, kde Boh formuje tvoj charakter. Hlavné. Pokora, poslušnosť, vernosť, Amen. málo a čistý motiv. Amen. Amen? Tu sme církve. Kamo, ide pred manca, ide nás za vás. Pokora, poslušnosť, vernosť a čistota motivov. Dobre. Takže biblický princíp je taký. Najprv očistí vnútro nadoby. A ak Boh očistí, to znamená mení myslenie, postoje, motívy, reakcie a pripravuje ťa na niečo viac. Ma odmietneš jeho procesis. Neodmietaj nikdy Boží proces v tvojom živote. Lebo ak odmietneš, stále budeš na jednej úrovni. Ty duchovne neporastieš. Ty sa neposunieš duchovne, ak budeš odmietať tento proces. Tak je. Ale som pravé peniaze. Amen. Chápete? Ty a ja nemôžeme
Teraz som pastor. Čo si myslíte, že už ja som dokonalý? Aj mňa Boh ešte stále formuje, aj ja som ešte stále v procese. Amen. A keď si poviem, no, ja som pastor a ja nepotrebujem už, aby niekto mi hovoril do môjho života. Ja nepotrebujem, aby ma niekto napomínal, aby mi hovoril, že čo, ako. To znamená, že odmietam proces Boží v mojom živote, lebo ešte stále bude ma Boh meniť, čistiť. Chápete? A ja preto robím takto, že keď mám nejaké väčšie problémy a treba väčšie rozhodnutie, ja sa radím s pastormi. A vďaka Bohu aj za iných pastorov. Či Maťo, pastor mi volá, Ferko, Maťo, volajú mi, že ako ty vidíš takúto situáciu, čo mám robiť? A to sa mi páči. Kada mám iný prezent. Vďaka Bohu. A vidím tam pokoru, vidím tam, že hej, že jednoducho, sláva Bohu. Napríklad ja volám Jankovi, Libovi biskupovi, volám, radím sa s Rínom, takedy odo mňa sa pýta, a to je dobré. Amen. Chápete? Lebo jednoducho, keď už nechceš od nikoho radu, keď už nechceš, aby ti niekto radil, alebo pomohol, vtedy už to majster sveta sa. Majster sveta. Hej. Takže, neodmietajme proces, keď Boh mení naše, povedz som, myslenie, postoje, motívy a reakcie. Viete, čo to znamená? Viete, čo to znamená? Znamená to, že Boh s nami ráta do budúcna. Všude. Že keď ty neodmietaš to, že Boh na tebe pracuje, to znamená, že Boh s tebou ráta na niečo veľké. Halleluja. Odolám sa počitino. Omol menino. Priča všelijaké vecenca, odol menino, miro charakteris, miro reč, miro správanie. To znamená, odolám sa počitino, kao má na versus te barestede. Páno te posudilo. Chápete? Takže musíš mať správne zmyšľanie, správny pohľad, porozumie tomu, čo sa stáva s tebou, čo sa deje s tebou. Takže je to dôkaz. Je to dôkaz, že Boh s tebou ráta, že Boh s tebou počíta. Halleluja. Saluta, Giorgio. Tak to je to. Super, dosť si. Teda budú 22 dní. Čože? Kološané. Zaprevý som. Kaj som? Čože? Matúš 50. Matúš? OK. Počkaj, tak to niekedy. Blahoslavení čistí srdcom, lebo oni uvidia Boha. Amen. Takže blahoslavení čistým srdcom. Prečo Boh začína znútra? Udržateľnosť. Povedz sa mnou udržateľnosť. Ak by sme dostali niečo viac, nejakú väčšiu zodpovednosť, alebo vplyv, bez vnútornej premeny, váha toho daru by ťa rozdelila. Aleluja. Všude? Našu ďancu balasa. No už niekade dával na Markej, na Letesko. Mejekaj. Udržateľnosť. Keby ti Boh odrazu dal niečo veľké, viete, čo by sa stalo s tebou? To, že nemáš zmenený charakter a taká veľká služba, taká veľká zodpovednosť by ťa rozdelila, zničila. A preto musí byť tvoje vnútorné jedno zmenené, aby si to zvládol. Chápeš? Lebo tak napríklad máme tlaky
a tu vám dal nasal pokornom, nasal zmeníme, na žene ste odmúkol, na žene ste zličal, tu vybuchnime a Maria Marikas. Zničila tedy služba tyro džíbe kresťansko. A chalim pal sa stýžal. Za druhé. Autentickosť, harolav. Ale je to zmena myslenia a postojov. Zabezpečí ti to, že naše skutky, naše činy nebudú len naučenými náboženskými gestami, ale bude to prirodzeným vyjadrením nášho srdca. Takže, avres pendoromanes, oi samulo sokeraha, oda nakereaske za doje časovare so siklirane goči, ale kereada lejle star, lebo andral avkesal zmeníme, avkesal to zmení, že žive skrze vnútorno poslušnosť, pokora a úprimnosť. Ochrana. Za tretie ochrana, čiže megekvan, ojte dáva zade. Prečo Boh začína znútra? Ochrana. Očistá motivov nás chráni pred pichou. Čiže tu dalo to správno motivos, oj tu džáne služba ne samoresne kreja správnym motivom, tak na tu chránila pichata. Lebo soske, lebo je picha, fur anon pád, ale týro miro dživime. Čiže picha prináša pád do nášho života. A keď vieme, že za úspechom stojí Božia práca v nás, dostávame pokorný. Stále ďakujeme Bohu. Bože, ďakujem ti Bože, že si mi pomohol, ďakujem ti Bože, že som to zvládol, ďakujem ti Bože, že si mi dal slova do úst, že by si mi dal múdrosť, to znamená stále pripisuješ Bohu vďaku a zásluhu. Halleluja. Takže môj motiv nech bude čistý. A nech nás chráni pred pichou. Počúvaj, Žalm 51:12. Stvor mi čisté srdce, o Bože, a obnov priamého ducha mojho vnútra. Amen. Hovorí David. Čiže poukázali sme si na to, že prečo Boh začína znútra. Prečo Boh začína znútra. Keď prichádzaš s skúškami, ty a ja, to znamená, že sme, ako som spomínal, v Božej chvíľni a každý z nás máme doma nož. Je to tak? Sakon si dáme čuríke, ne? No a kada, počujte mi dobré slovo. Ktorý z vás brusíte nož? Ja. Mefuru. A čo to znamená, keď brusíš? Maťo, prečo brusíš? Áno. Bol ostrý. Ale, dobre, aby bol ostrý, ale prečo aby bol ostrý? Aby bol používateľný. A toto som chcel počuť. Aby bol použiteľný. Amen. Čiže ty počítaš s tým nožom, ktorý brusíš. Áno, pare kolbásy. Maťo brusí nož, lebo počítam s tým nožom, pekný je, páči sa mu a vidí, že to je dobrá ručka, na to dobre sa reže, tak stále ho brusí, nevyhodí do koša. Lebo sa mu páči ten nož. Počúvaj, ak prechádzame nejakými skúškami, ak prechádzame nejakými vecmi, kde si jednoducho menený znútra, a keď ti tam bolí, aj ten nož, to pre ňoho je takisto bolesť, keď ho sa obrusí. Dobre, ale čo znamená, že ty s tým nožom počítaš. A keď my prechádzame skúškami, vtedy musíme vedieť, že Boh s nami počíta, lebo nás brusí. Lebo nás brusí. Ťažkosti. A to je znak toho, že Boh s nami počíta. Halleluja. Nož, ktorý netreba brúsiť, to znamená, že s ním nepočítaš. Chápete? Ak neprechádzaš skúškami, to znamená, Boh s tebou nepočíta. Nádoba, ktorá má zostať prázdna na polici, nemusí byť ani čistá.
A je ti to jedno, či je od prachu celá zaprašená, je ti jedno, či je špinavá, ty nechceš z nej jesť maďarsky, ani polievku. Ale tá nádoba, z ktorej chceš jesť polievku, stále umývaš. My jednoducho je čalka a fúrka máme dalo žužiť. Cháš sa dizúne, ale sami šalka na kabista nivista to ani na jetuke kajačov solári. Chápete? Obľúbenú šálku. Áno. A preto chcem ti povedať, že keď Boh nás mení, keď Boh nás brúsi, keď prechádzame skúškami, keď Boh na nás pracuje, to je znak toho, že sa Bohu páčime a Boh s nami počíta a chce nás použiť. Takže maj správny pohled na môj život, že prečo sa to deje. Halleluja. Takže ešte poukážem na niektoré veci. Byli nás pravopne. 3 hodín, o 2 sme začali. Wow. O 16 skončilo raz. Dobre. Efežanom 4, 22, 24. Máme odložiť starého človeka, aby ste ho zložili podľa starého spôsobu žiteľov a zvládnúceho starého človeka, rušiaceho sa v klamných žiadostiach a obnovili sa v duchu svojej mysle a obliekli si nového človeka, stvoreného podľa Boha, spravodlivosti a svetosti, pravdy. 2. Timotejova 2.21. Keby sa tedy niekto vyčistil od toho, bude nádobou na česť, posvetnou, užitočnou, hospodárovi prihotovenou ku každému dobrému skutku. Halleluja. Halleluja. Takže Jana 15.2, každý ledoraz, ktorý neniesie na mne ovocie, odrzuje, a každý, ktorý nesie ovocie, čistí, aby doniesol viacej ovocie. A keď verši 3 tu mene sú keďžu, tieto 3 verše majú spoločné s tým, že tam sa brúsi, čistí, aby viacej doniesol ovocia, aby bol posvetnejšou nádobou, hej, 2. Timotejova 21, bude nádobou znešené účely, posvetenou, Pánovi užitočnou. Takže čistenie, rezanie prichádza vtedy, keď prinášate ovoce a mnohí si myslia, že čistenie je trest za chyby. Ale Boh nás čistí, aby sme donesli viacej ovoce. Môžem otázku? Áno? Boh na nás pracuje kvôli charakteru. Čo musíme my urobiť, aby ten charakter začal pracovať, aby to išiel dopredu? Prijať to, neodmietnúť, aby jednoducho ja sa nedovolím, aby jednoducho príjti situácie, ale poukážeme si na toto, Maťo, nechcem predchádzať. Nebezpečenstvo služby bez charakteru, pýcha, manipulácia, duchovné vyhorenie, zneužitie autority a pohoršenie druhých. To sú také nebezpečenstva skrze toho, že keď nemáš dobrý charakter. Hej, Matúš 7, 22, 23. Mnohí mi povedia tam toho dňa, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov vyhaňali a v Tvojom mene mnoho divov nečinili. A vtedy im význam, nikdy som vás neznal, odíďte odo mňa, pachatelia nepravosti. Počúvajte, týchto ľudí, to už viackrát sa čítalo tento verš, ale týchto ľudí, to nie sú neveriaci, to sú veriaci. Ale to sú ľudia, ktorí majú zlý charakter. To sú ľudia, veriaci, kresťania, ktorí nemajú zmenený charakter, ktorí ubližujú ľuďom, ktorí žijú v pýche, robia všetko v pýche a nie je tam jednoducho zmenené to, o čom rozprávali vyučili. A ďalej hovorí 13.1.3 hovorí, keby som hovoril ľudskými jazykmi a anielskými, to hovorí Pavel, a keby som nemal lásky, bol by som cvičiacím kovom alebo zvučiacím zvonom. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá a mal každú vedomosť, a keby som mal akúkoľvek vieru, takže by som vrchy prenášal, a lásky, keby som nemal, nič nie som. A keby som vynaložil na dobročinnosť všetko svoje imanie, a keby som vydal svoje telo, aby som bol upálený, a lásky, keby som nemal, nič mi to neprospieva. A zase tu Pavel poukazuje na to, že
čo je, aká hodnota je charakteru. Ak máš dobrý charakter, jednoducho môžeš, nič sa nevyrovná, neporovná, ani nemôžeš porovnávať dary ku charakteru. Tak je. Čiže môžeš mať všetké dary, ale keď nemáš dobrý charakter, nič nesi. Amen. Chápete? Čo tu hovorí Pavol? Môže prenášať čo? Vrchy. Môže robiť také divy, zázraky, také veci, ale keď ja nebudem mať dobrý charakter, to znamená, keď nebudem mať lásku, nič nesom. Takže zistili sme niečo, bratia a sestry, že naozaj charakter je niečo najvzácnejšie, najlepšie, najdôležitejšie. Halleluja. Dobre. OK. Ešte pár niečo veci a hneď končíme už. Budujú sa teba keľu. OK. Viete, čo to znamená duchovné vyhorenie? Niektorí hovoria, veriaci alebo služobníci, už som ako suchý list. Už nemám žiadnu radosť z toho, keď idem na bohoslužby, už ma to neťahá ma čítať Biblia, neťahá ma modliť, nemám radosť ísť na bohoslužby, jednoducho necítim sa už prázdny, duchovne vyhorený. A viete, prečo to prichádza? Viete, prečo prichádza duchovné vyhorenie? Lebo keď služba vychádza z vlastnej síly, keď slúžiš zo sily, lebo chceš zapôsobiť na ľudí a nemáš vzťah s Bohom. Ak pracujeme pre Boha a netrávime čas s ním, naše vnútro vyschne. A prečo je dôležitejší charakter ako úspech našej služby? Lebo napríklad úspech ťa bude viesť pýche. Je to taká slepá štvrná, keď služba rastie rýchlejšie ako náš charakter, tak potom zásluhy pripisujeme sebe. Nie Bohu. Bez pokory sa Boží dar, ktorý máš, stáva tvojim idolom a nie Boh. Ak jednoducho nemáš zmenený charakter, ty manipuluješ s ľuďmi. Zneužívaš autoritu. Ak nie je vnútro čisté, človek začne používať ľudí na budovanie svojho kráľovstva, na to, aby im slúžil. A píše Biblia napríklad, páste stádo Božie, nie panovačne nad tými, čo sú vám zverení, ale buďte vzorné stádo. Pohoršuješ mi. Viete, kto robí najväčšiu škodu v kresťanstve? Nie ateisti. Vieš, čo to znamená ateista? Ktorý neverí nič. Nie oni robia najväčšiu škodu, ale najväčšiu škodu robia veriaci ľudia, ktorí nemajú zmenený charakter, ktorí ich životy nie sú zmenené. Preto hovorí Rímanom 2.24, ale počúvaj, čo hovorí Rímanom 2.24. Božie meno sa pre vás stúpi medzi bohami. Medzi ľuďmi sa Božie meno jednoducho pošpiňuje, lebo vidia, čo robíš, ako žiješ. No, a preto charakter je veľmi dôležitý, určite súhlasíte so mnou všetci. Amen. A preto niekedy sa môže stať v tvojom živote, že Boh radšej spomalí tvoju službu, než aby si bol ty zničený. Spomalí niekedy tvoju službu, lebo Boh chce ešte meniť na tebe niečo. Lebo viete dobre, že keby si ďalej pokračoval takto, tak by si bol zničený. Viete to, že Bohu viacej záleží na tom, kým sme, ako to, čo robíme? Niekedy si povieme, ale ja som veľmi dôležitý. Ja vpredu spievam. Ja vpredu hrajem.
Ja som veľmi dôležitý, lebo ja v zbore držím mikrofón. Ale pre Boha nie je dôležitá tvoja služba tak, ako to, že kto si. Že si je Božie dieťa. Druhá Timotejova 2:20-21 hovorí. Nič. A vo veľkom dome nie sú len samé zlaté nadoby a strieborné, ale aj drevené, hlinené, a to jedný na čest a jedný na nečest. Ale ak sa niekto očistí, bude nadobou znešenou, posvetenou, užitočnou Pánovi. Takže Boh ťa nikdy nemôže použiť naplno, aby ťa to nezničilo. A preto najprv mení tvoje vnútro. Takže záver. Boh neformuje služobníkov, ale Boh formuje syna. Amen. Z charakteru syna vyrastá zdravá služba. Amen. Amen. Práve peniaze. Končím túto prvú časť. Túto časť ela tiež dôležitý je a Pani Zelavené so čas, kana Amen dával skupinky, kana šéfa keraha, šéfe zmodlinaha, ale sú veľmi dôležité veci, ktoré myšlienky, verše a celkovo toto vyučovanie ohľadom charakteru, lebo aspoň sme spoznali skrze túto prvú časť, že ako to funguje u Boha.